natáčať. Dneska budeme natáčať, budeme sa, toto je taká hra, že tu sa vlastne musíte dať sem na tento krúžok a budeme proti sebe bojovať. Títo sú moc silní, ja mám len 3 viny, takže, ale pôjdem proti nim, aby bolo dobré videjko. No, takže teraz si vyberieme Mansion, alebo tak nič, no. Lebo moja obľúbená mapa je Mansion. Takže teraz máme Knifu. Oni sú hentam. Túto mapu som ešte nikdy nemala, tak... No, tak asi je koniec už. No, tak teraz hrá táto typečka. No, dobre, nevadí. Takže teraz pôjdeme asi cez dom hore, lebo neviem. To bude asi trochu zaujímavejšie. Takže to keď pôjdem. No, toto není moc, akože ide mi to, ale musím ísť s touto pružinkou. Možno mi to pôjde lepšie. Tak. Prepáčte, že som bola trochu ticho, len som sa veľmi sústredila, takže... A poďom skúsiť. Je tu nejaká mačička. No, a teraz sa musíme sústrediť na toto. Tak. Poď. Ja som snad moc so silnými. No, takže teraz nepôjdem domov, pôjdem tadeto, lebo neviem. No tak asi prehrávam. Dáme si na 3 kola, hej. Ja som ani jedného zabila. Takže dáme si 3 kola. Ja pôjdem s týmito. A ja si dám Mansion, lebo Mansion je dobrá mapa. Tam vždycky vyhrávam. Takže ideme hrať Mansion. Tak. My sme 3 proti 3. Dobre. Počkajte. Oni sú tam. No. Teraz musím ísť tady. Rýchlo. Tam sú tí typy. Ne. Ja som sa nevšimla. Nevadí. Takže uvidíme, že kto vyhrá prvé kolo. Lebo 2 proti 1, čož no už 3 proti 1, takže to je asi koniec už. No, ja som to vravela. Takže teraz pôjdeme tady to. Tak. Ja ho musím ho dať. Som úplne krivá. Ja som fakt úplne krivá. No, teraz pôjdem tady to. No, už len toto kolo vyhráme a ešte pôjdeme na 3. kolo, lebo no, tu jeden typek chce, aby som si ho pridala, ja som nepovedala, lebo neviem. On už nežomel, tam je a tu som ja. On ma oluje. Ne! No dobre, asi ho oluje. Dobrý. Takže super. Takže teraz ideme tady to. Yes, mám ho. Poď, daj ho. Nech ho dá. No tak to nie.
No. To si môžem aj zmeniť zbranie, ale si nechám... Mi to ide dobre. Teraz podítať je to typeček. Oni sú hen tam väčšinou sa držia. Nebojte sa. Na budúce môžete povedať, že čo by ste chceli, aby som... No, tak nič. No, zase má toto. Ale na budúce by ste mohli povedať, že čo by ste chceli, aby som natočila. Lebo... No, dobre. Tak. Yes! Dala som 3. To je super. Pretože som bola trošku ticho, len ja som sa veľmi sústredila. Tu je týpeček. Tam je týpeček. Mám prvého. Nie. No. Začnem teraz. No. A teraz som tu sama na to. Ne. Nemám na tom chodiť. No, nevadí. No, tohto posledného musím sejmout. Tak nič, no. Musím ho dať. No, neviem, či ho dám. Lebo je moc silný. No. Prepačte, že niekedy hučím do mikrofónu, ale proste to je ťažké hrať túto hru. Inak, ak by ste chceli vedieť, že ak sa táto hra volá, tak sa to volá Duels. Ak by ste si to volá, kedy chceli zahrať. No a teraz tohto týpečka musím dať. Dôle. To je také ťažké. No. Takže, teraz neviem, čo mám robiť. To je môj problém. No, ja som druhá, tak to je v pohode. Ešte pôjdem tretí kolo, takže týpeček, ide som proti nám dvom. Poďte proti nám. Tretí kolo dám a potom by som natočila alebo nič. No proste dáme mention, alebo house už nebolo dlho. Alebo mention dáme. No a teraz budem mať toto. No. Všetci idú hentade napravo, takže ja idem tiež tadiaľ. Tak. No, mám ho. Takže, my hrali sme prvé kolo. Hráme druhé kolo. Takže toto musím dať. Tak, mám ich. No. Prepačte, ale mám trochu kašel. Tak, hráme toto.
skoro som vybuchol. Tak. Ne! Nevadí. Ale tak je to 2-1, takže... Dobre. No. Ne! No, takže... Teraz to bude mohol... Ne! Taký hrozný. No. Takže teraz. Oni idú hentať, takže ja idem tiež tady. Henen týpek sa v kuse volať premiestný. Yes, máme. Hráme 2 proti 1, lebo jeden sa odpojil, takže to je super. No, ale teraz hráme 1v1. Ne. Nech ide sem. No, nevadí. 3-3 je to. On ide hentade, tak ja pôjdem tade. Yes, mám ho. Takže teraz. To bolo pekné, jak som ho dala hneď. Yes, zase som ho dala. Vyhrali sme, ja som MVP, som najlepšia. Mám 7 kill. No dobre ľudia, takže sme na konci videjka. Takže sme na konci videjka, lebo sme si dali už 3 tieto 1v1, no ja som si dala 2v2 a 3v3, lebo 1v1 je to také, že nie som ešte až tak moc dobrá. Máme jednu víc tu hore. No tak asi je koniec. Tak čaute.